Zápas Slovenska s Gréckom bol vlastne zápas štyroch medzinárodných majstrov zo Slovenska a štyroch veľmajstrov z Grécka. Bez toho, aby sme si pozerali ratingy, je nám asi jasné, že sme boli outsiderom v tomto zápase, napriek tomu naši hrali výborne, aj keď teda výsledok hovorí 3-1 v prospech Grécka. Každopádne poďme si pozrieť partie, pretože boli opäť zaujímavé a začíname hneď prvou šachovnicou, kde Filip Haring mohol potrápiť a možno aj ukoristiť jeden celý bodík, napokon remizoval so silným gréckym veľmajstrom. Ešte predtým ale nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video, alebo mi kľudne do komentáru napíšte, ako si myslíte, že dopadnú ďalšie kola našich reprezentantov. Prebehneme otvorenie. E4, E5, inak hrala sa ruská hra, že vlastne to sa takto vymení. On to vymenil, dobre. No a otvorenie vlastne hral ten Filip veľmi dobre a vznikla zaujímavá pozícia. Už sme v podstate v nejakej takej strednej hre, ten čierny má izolovaného pešiaka, na druhú stranu jeho figury sú pomerne dobre rozohraté. Bielý ešte potrebuje vlastne rozohrať tohto strelca, čierny toho strelca na C8, a nejakým spôsobom obidvaja chcú spojiť veže. Prišlo jazdec kráľ D4, jazdec D4, dáma na B6, teda vidíme tu tlak práve na pole F2, aj vďaka tomu jazdcovi. Strelec na B3, teda Filip zase tlačí na toho centrálneho D pešiaka, dáma G6. A už tu teda hrozia rôzne ako keby taktické motívy, napríklad na G2 nejaký mat a podobne. No, ale teda Filip nebojácne zobral toho centrálneho pešiaka na D5, s tým, že teda okrem iného, hrozí vlastne prípadne zlikvidovať aj jazdca na E4, ale teda za cenu toho, že prišlo strelec krát H3, teraz hrozí naozaj, že jednoťahový mat, potrebujeme ho kryť a to vyriešil tak, že zahral dáma na F3, kde jednak napada toho strelca, ale zároveň teda kryje pole G2. Partia je v rovnováhe, zacúval strelcom na D7, strelec F4, strelec G4, napadnutá dáma na D3, teraz trošku sa tu nejak tak naháňali, zobral ďalšieho pešiaka, OK. Veža na E7 napadlo, strelec krát E4 už neváhal, už teda toho jazdca potreboval zlikvidovať, veža krát E4 a teraz veľmi dobre zacúval vlastne tou dámou na G3, aby si bránil pole G2, s tým, že prípadne môže aj meniť dámy, ak by náhodou ten strelec niekde povedzme zase odišiel. Prišiel dáma na F6. Ešte teda tu mohlo nastať niečo ako strelec a D4, CX, D4, vežak a D4, s tým, že tá pozícia je vlastne v rovnováhe, aj keď biely má vlastne dvoch pešiakov oproti jednému pešiakovi na tom dámskom krídle, čo by teoreticky mohla byť trošku ako keby výhoda. Ale prišlo teda dáma na F6, strelec na C7, napadnutá veža. No a tu sa vlastne diali veci, lebo prišlo veža na D8, F3, taká akože vidlička, vežak a D4, no. A čierny teda zobral toho jazdca na D4 a takýmto spôsobom sa to všetko vymenilo. Dostal šach, uhol s kráľom. OK. No a v tejto chvíli má vlastne Filip kvalitu viacej. Má teda vežu proti strelcovi. A ono v podstate teraz sa snaží vymeniť ako keby dámy, čo sa hneď aj stalo. A dostávame sa do veľmi zaujímavej koncovky, že ten čierny má inak dvoch strelcov, ktorí akurát pália na tých dvoch pešiakov, takže je jasné, že ten biely o nejakého dojde, navyše má napadnutého ešte aj strelca, ale tu má biely predsa len výhodu, len treba hrať takúto koncovku veľmi presne a to nie je úplne jednoduché, akože bolo lepšie zacúvať tým strelcom na G3, aby vlastne som odišiel z toho napadnutia a po nejakom strelec krát B2 veža na B1, strelec A3, veža na B7. Takto nejakým spôsobom získať povedzme iniciatívu, ale ten biely sa teda rozhodol, že veža AC1 pokrie si takýmto spôsobom toho strelca, lenže prišlo strelec krát B2, veža B1, strelec F6, veža na B8, vymení teda tú vežu, zobral na A2, zobral na A7. Opäť jeden moment dôležitý taký koncovkový, že vlastne teraz vidíme ten rozdiel kvality, plus má ešte ako keby čierny jedného pešiaka k dobru a v podstate čiernemu ide o to ako keby iba vymeniť tých pešiakov a potom je to už čistá emiza, ale teda Filip sa snažil získať nejakú výhodu, to sa mu už bohužiaľ nepodarilo, ešte teda vymenili strelci, snažil sa to takto zjednodušovať, ono v podstate pre bieleho je dobré vymeniať figury, ale nie pešiakov a naopak pre čierneho je dobré samozrejme sa snažiť vymeniť tých pešiakov. No,
Ale dostali sme sa do zaujímavej koncovky, poďme sa pozrieť, ja to teraz trošku za sebe ebehnem. Pretože tí pešiaci sa vymenili, oni sa to teda naháňali, on už pochopil, že asi nespraví nejaký progres, vymenil, dokonca ten čierny do toho išiel. A takéto koncovky teda sú akože teoretická emiza, že veža proti strelcovi, ale Filip to samozrejme skúšal, ale ten čierny mu teda nič nedovolil a partia dopadla až takýmto ako keby bizarným patom. Pozrime sa, že ten čierny vlastne ustupuje kráľom úplne do rohu, ale biely mu nedokáže dať s tou vežou mat, pretože on sa tu vždycky nejak ako keby obráni a postrážil si vlastne takú jedinú ako keby pascu v týchto koncovkách, že veža proti strelcovi, a to je taká, ja to dám, skúsim, no neskúsim naspäť, ale predstavte si, že by králi boli ako keby v opozícii a vlastne vám sa podarí niečo také, že napadnete toho strelca a zároveň vlastne hrozíte matom. Hej, že takáto nejaká konštalácia, keby nastala, tak v podstate to ten biely hneď vyhráva, ale to si samozrejme ten čierny postrážil, takže prišlo král H8, král na F7, strelec E4, šach, a teraz strelec na H7 a už mal toho ten biely asi dosť, tak zahral veža na H6 a to je pad a koniec emiza, alebo vlastne ten čierny sa nemá ako pohnúť. Škoda, Filipovi teda veľmi tesne ušiel nejaká možnosť získať bod, ale vo veľmi samozrejme náročnej koncovke. Každopádne cenná emiza, cenný polbod s veľmi silným veľmajstrom na prvej šachovnici navyše. No a my poďme hneď na šachovnicu číslo 2. Na druhej šachovnici Samir Sahidi si veľmi dobre splnil svoju úlohu. Predpokladám, že bol aj tak nabrifovaný, aby čiernymi hlavne toho bieleho veľmajstra udržal. A to sa aj podarilo, v podstate v tej partii neprišiel nejaký úplne extrémne zásadný moment. A sami si všetko dobre pohlídal, alebo dal na všetko pozor. No a v podstate úplne vidíte, že aj tu dámy všetko v podstate mení. Ide do nejakej vyrovnanej koncovky, stále tú pozíciu drží v takej rovnováhe. No a partia v podstate v 36. ťahu skončila emizód a vymenili veže. Došiel šach, uhol, vymenil. Ten biely tiež nejak ako keby úplne vyslovene sa o nejaké veľké veci nesnažil, lebo teda v pohode v úvodzovkách menil. Ešte išiel do takej koncovky, že strelec proti jazdcovi vymenil aj tie veže, no a ešte chvíľku teda trošku potiahli pešiakmi. Všetko sa to vlastne zablokovalo, títo pešiaci sú zablokovaní voči týmto, títo sú takisto vlastne ako keby znehybnení, aj títo sú vlastne znehybnení, tu má ešte ten biely nejaké tempo. Prišlo král na D7, no a blížime sa vlastne ku koncu. Prišlo ešte D4, strelec na B6, no a biely vyhodil toho strelca posledného na B6, už tiež asi sa mu to nejak nechcelo asi hrať alebo skúšať, nevidel tam nejakú výhodu, a pokiaľ na B6 by v podstate mohlo prísť možno aj nejaké D5, alebo teoreticky to aj vymeniť, a tá pozícia je v podstate úplne emizová, pretože ani jeden z tých kráľov nemá nejaké pole, kade by mohol vlastne prejsť do toho tábora druhého, takže toto je úplne čistá emiza, a sami udržal, vniesol do toho týmu taký nejaký pokoj. Avšak škoda teda na tých posledných dvoch šachovniciach, tam sme asi vsádzali na to, že by sme tam mohli nejakým spôsobom prekvapiť, a tam sa nám to teda úplne nepodarilo, ale poďme sa pozrieť hneď na to, čo sa stalo na šachovnici číslo 3. A ako som spomínal už v predchádzajúcich videách, tak Juraj Druska, videli sme aj v jeho predchádzajúcich partiách, že taktické zápletky a niekedy aj také akože obete mu nie sú cudzie a nebráni sa im, tak to sme videli aj v tejto partii, ale jeho silný grécky veľmajster 2600+ si v tejto partii teda dal na všetko pozor a vyslovene Juraj k nejakým, nazvíme to, zápletkám, kde by sa mohol pošmyknúť, vyslovene nepustil. Nastalo teda otvorenie ešte v pohode, ale už tu sa dostávame k takej prvej zápletke. Dáma na C7 teda je napadnutý ten strelec, musíme si na neho dávať pozor. Prišlo strelec na B3, dáma C5, veža F na D1, strelec na D8. No a tu sa Juraj vlastne pokúsil o takú nejakú zápletku, by som to nazval, že možno ako keby chcel jednak paralizovať to dámske krídlo čierneho, ale zahral A5.
A bola to taká akože možno aj provokácia, že či to ten čierny vlastne vezme. On keby to zobral hneď, tak vlastne tu z EMA mali aj nachystané niečo také, že vezme strelecké AD6, FXZ6, jazdí na BT, teraz vlastne je napadnutá tá dáma, ale hlavne ten strelec je napadnutý 2x, on musí ustúpiť niekde dáma na B6, aby si ho pokryl. Jazdec na A5, s tým, že teda tu čierny môže pokračovať niečím takým ako jazdec na G4 a vlastne zautočiť trojnásobne na to pole F2 a v tejto chvíli vlastne to ten biely nevie úplne žiadne nejak iť a vlastne od toho pešiaka by došiel, by tam čierny vlastne nabehol vežov alebo dámov, nevie zahrať ani vlastne F3, pretože by král sa ocitol v šachu, takže ten pešiak je vo väzbe. Ale ani ten čierny sa k ničomu ako keby neuponáhľal a nezobral toho pešiaka. Zahral ešte taký medziťah ako strelec na G4, trošku akože tú vežu napadol, veža na B1 a teraz až zobral strelec na A5. No a tu možno, nechcem povedať, že došlo k nejakej panike, ale vlastne už tu nie je ten strelec na tú výmenu a potom vlastne naskočenie na toho jazdca. A toto mal z EMU aj nachystané a hľadal vlastne, že ako ďalej pokračovať. A teda on sa rozhodol, že toho strelca obetuje za nejaký šach, útok a vlastne potom po jazde z B3 si toho strelca doberie. Avšak teda čierny to mal určite tiež dobre spočítané, pretože po strelecké ad F7, vežak ad F7, jazdec na B3, dáma na B6, jazdecké ad AP, toto teda počítali obidvaja, aby išlo strelec na E6, a teraz v podstate ten materiál je vyrovnaný, ale biely vlastne veľmi trpí jednak na to pole F2, kde sa chystá vlastne veľký útok aj vežou, aj dámou, aj tým jazdcom. A plus vlastne ten jazdec na A5 je tu úplne taký akože komický, že nič tu nerobí. A plus aj tie veže sú tu ešte ako keby stiesnené. Takže napriek tomu, že materiál je vyrovnaný, tak tá koordinácia bielých fígu je absolútne ako keby rozhodená, že biely by možno potreboval nejaké 3 alebo 4 ťahy, aby sa dostal do nejakej formy. On zahral teda H3, aby tam nepustil toho jazdca, prišlo jazdec na H5, ten jazdec môže skočiť aj na F4 a podobne, respektíve po jazdec H5 vlastne hneď je napadnuté pole F2, dáma na E3, vymenil a v pohode išiel čierny do toho, že aj vymení tie dámy, opäť stále hovoríme o tom, že materiál je vyrovnaný, ale koordinácia figur katastrofálna a plus biely má ešte takéhoto izolovaného dvojpešiaka. No a v podstate to sú faktory, ktoré z takého pozičného a dlhodobého hľadiska pre skúsených veľmajstrov sú dostatočná výhoda na to, aby partiu dotiahli do víťazného konca. A tu uvidíme vlastne za chvíľočku, že tá pozícia tomu bielemu sa vlastne ako keby úplne začne rozpadať, pretože ten čierny jednoducho napáda tých pešiakov, vylepšuje svoje figury a tomu bielemu vlastne trvá strašne dlho, kým sa nejakým spôsobom skoordinuje. No a tu sa ešte teda UI dostal do takej trošku šlamastiky, lebo napadol tú väžu, aj keď teda ľahko sa mne radí, ale že čo vlastne spraviť, hej, že kam ustúpiť z toho väžou, ak pôjde naspäť, môže dojsť asi nejaké B4 napadnú toho jazdca a po jeho ústupy vlastne môže zobrať na C2. No a išlo teda väža na B4, ale tu je taký zaujímavý pekný moment, hneď vám ukážem kf8, kf2, kf7, teda ešte obidvaja sa snažia nejakým spôsobom aktivizovať kf, väža na C5, kf na D1, väža D na C7, takže útok alebo tlak po tom C-čkovom stĺpci G4, hľada ten biely proste nejakú protihru alebo nejak, aby aj on dokázal paralizovať vlastne tie figury toho čierneho. Išlo teraz strelec na E8, veľmi dôležitý ťah, aby vlastne zafixoval tohto pešiaka, pretože jedná sa o to, že bieleho veža je vlastne absolútne znehybnená, ona sa nemá kam pohnúť, takže zahral veža na B3 ešte možno s nejakým plánom, že s ňou utečie, lenže prišlo teraz A5, jazdec na E2, no a B4, v podstate ten čierny absolútne znehybnil vežu na B3, ona nemá kam ísť, pretože všade by ju vlastne vyhodil super pešiak. Veľmi krásny taký ako keby moment, kľudne si to akože pozrite, on vlastne po ústupe ani nebral toho pešiaka, čo by vlastne mohol, ale hral to vyslovene čierny na to, že znehybní úplne a paralizuje doslova všetky biele figury. Išlo C3, snaží sa teda nejak uvoľniť, ale tie figury stoja fakt tak blbo, že hneď po strelec A4 vlastne je napadnutá väža v takomto zákryte s kráľom.
Nevadí, vyhodil. Stále nezabúdajme na to, že tá väža vlastne sa nevie nikam pohnúť, lebo by ju ten pešiak mohol zobrať. A pozor, nemôže zobrať toho pešiaka, lebo vlastne je vo väzbe. Takže to je doslova, že s pešiakom a so strelcom ten čierny vlastne drží to dámske krídlo bieleho. Išlo král E1, teda sa snaží odtiaľ utiec. A on tú väžu ani nebere, že by vlastne ako keby získal kvalitu, ale napáda ďalšiu väžu. A teraz akože smutné na tom celom je, že vlastne tá väža druhá tiež nemá kde ísť. Hoci kam pôjde, tak vždy ju vlastne ten strelec alebo pešiak alebo nejaká iná figura vyhodí. Takže úplne proste naozaj, zlá situácia. Dokonca ešte takto, že ak by zobral povedzme toho pešiaka na B4, tak vlastne teraz úplne zadarmo dojde ešte aj o tú väžu, takže tá väža aj nemôže brať pešiaka, lebo musia sa navzájom kryť. Proste totálna taká paralýza tých bielých figur. Jazdec na G3, prišlo G6, fakt ten biely nemá, že čo robiť. A napriek tomu, že je absolútne vyrovnaný v tejto chvíli stav figur na šachovnici, tak biely stojí, že kompletne na prehru. Taká tematická, schematická pozícia, ako vlastne viete, nejakú strategickú výhodu pretaviť vo svoj prospech, a tú strategickú výhodu myslím to, že nebudete len vymieňať a získavať nejakých pešiakov, ale vlastne, že vy paralizujete, absolútne znehybnite superové figúry. A to sa presne stalo v tejto partii. Škoda, že teda Jurajovi to nevyšlo, ale ceníme za to, že mal tú snahu a nebojí sa hlavne hrať odvážne, čo verím, že v ďalších kolách prinesie dobrý výsledok. No ale poďme sa pozrieť ešte na poslednú štvrtú šachovnicu. No a keď sme hovorili o tematických pozíciách a tematických koncovkách, tak Lukáš teda tiež zohral veľmi tematickú koncovku, dámsku koncovku s rôznofarebnými strelcami, a do nej sa hneď dostaneme, pretože naozaj je veľmi, veľmi metodická a zaujímavá aj z pohľadu štúdia, aby sme si spoločne pozreli, že čo to vlastne znamená aktivita figur, a napriek tomu, že máte rôznofarebných strelcov, to je sa akože základná poučka, že rôznofarební strelci znamenajú remízu, no nie je tomu vždy tak a my to v tejto partii uvidíme. Takže poďme sa pozrieť, prešli sme otvorenie, ešte teda bielomu chýba ošáda, prišlo Dxc5, dáma Kc5, strelec E3, dáma C7, partia je v rovnováhe, toto ešte, to otvorenie vlastne Lukáš zvládol veľmi dobre, išlo E5 a teraz vlastne bielý zahral veľkú rošádu, čím jasne dáva najavo, k tým, že sú opačné rošády, že ten bielý to chce hrať na výhru. Išlo strelec na B7, dáma A3, E4, a tu vlastne ten čierny sa snaží ako keby otvárať tú pozíciu, samozrejme on by bol rád, keby to ten bielý vymenil, ale na túto hru vlastne ten biely nepristúpil, a veľmi dobre opäť tu vidno tú silu ako keby tých veľmajstrov, že v ťažkých situáciách dokážu zachovať takú chladnú hlavu, by som to nazval, nepanikária. Prišlo jazdec G4, strelec na C5, napadnutá väža, možno taká nepresnosť, že tá väža vlastne išla na cez stĺpe, čo vyzerá logicky, lebo chcem zautočiť na toho kráľa, ale mohol možno skúsiť zahrať väža E8 tak ako keby skromnejšie, s plánom ako keby pokryť toho pešiaka, alebo prípadne s ním ešte postúpiť dopredu a nejakým odkrytým napadnutím napadnú tú väžu. No, ale nevadí, väža FC8 H3, ústupí jasom, takže ten biely vlastne vyhnal tie čierne figúry z toho kráľovského krídla, a tí pešiaci sa môžu teraz nebezpečne prípadne aj valiť na toho čierneho kráľa. Strelec E3 blokuje teda toho pešiaka, on ho vlastne ani nechce nejak po ňom polovať, alebo že ho zobrať, ale vyslovene zablokovať, pretože ak by ho zobral, tak vlastne by rozohral v odzokách zadarmo toho bielopolného strelca, a to nechce ten biely. Išlo väža D8, väža D8, dáma krát A7, jazdec D5, väža D1, vymenil. No, a tu sa dostávame vlastne do tej zaujímavej koncovky, že dáma bielopolný strelec a dáma čiernopolný strelec, a otázka je, že kto ako keby stojí lepšie. Ten biely má o pešiaka viacej, takže ak poviem tak zjednodušene, ak by čierny stál na mieste, tak v podstate ten biely môže sa pokúšať o nejaký postup toho ačkového pešiaka a postaviť si dámu. No, a preto sa musí ten čierny trošku ako keby rozhýbať, prišlo SD4, a tu v podstate už aj v tejto chvíli vidíme rozdiel medzi
čiernym strelcom alebo bielopolným strelcom, keď chceme, a tým bielým strelcom, respektíve čiernopolným strelcom. A ten rozdiel je v tom ten, že tento strelec na D4 je vlastne umiestnený v centre, vidí, tak povediac, na celú šachovnicu, ale hlavne aj na toho čierneho kráľa, na nejaké takéto pole G7, a plus je ešte aj kríti. To znamená, on je v centre šachovnice na úplne najlepšom poli a vidí po celej šachovnici. Ten druhý strelec, bielopolný, stojí ako keby za tými pešiakmi, to znamená, že on tak ako keby do nich môže maximálne kúsať a nevie sa ako keby dobre rozohrať. Jemu by bolo dobre možno keby, ja neviem, tento pešiak bol na E3 a dostaneme ho možno na D3 a odtiaľ to nejakým spôsobom obmedzuje toho bieleho kráľa a dáma sa tam vie nejakým spôsobom dostať, ja neviem, fakt, že kade, ale proste, že by, povedzme, pohrozila nejakými matmi a podobne, ale toto vlastne nevie dosiahnuť takú pozíciu ten biely. No a takáto, nazvime to, nuansa, opäť stačí tomu veľmajsterovi na to, aby to pretavil v celý bod. Pozrieme sa, ako dáma E8, on sa teda rozbieha tými pešiakmi s jednoduchým plánom rozbiť vlastne ten kryt toho čierneho kráľa, aby mohol zaútočiť vlastne na toho čierneho kráľa. H6, H4, strelec na H4, ten Lukáš sa snaží samozrejme nájsť nejakú protihru, ale nemá ako, cez aké pole vlastne dostať sa do toho tábora toho bieleho. Král na D2, sťahuje sa naspäť, F5, H5, vymenil, takže taká ako keby výmena, že rozbíja tých pešiakov, išlo F6, no a toto je možno trošku ako keby také zaváhanie, ale to netreba brať samozrejme ako nejakú kritiku, a určite nie odo mňa, ale možno lepšie bolo nejaké také čakanie, že dáma na E6, lebo tu aj keď sú nejaké šachy, tak v zásade on sa tu vie vždycky po tých bielých poliach ako keby ten král schovať, to znamená, že si všetko podrží, zároveň vlastne bráni aj tých pešiakov, ale stále je tu hrozba vlastne toho pešiaka ačkového navyše, ktorý sa môže rozbehnúť a ísť do tej dámy. Ale zase už aj ten biely, už aj ten čierny sa vie, povedzme, nejak rozohrať možno cez nejaké strelec G4, ja neviem, dáma F5, dáma na F3 ešte nie, ale nejakým spôsobom, možno nejaké dáma H6 vie tu dať nejaké šachy a podobne. Takže vie sa tu už aj ten čierny k niečomu ako keby dostať, ale teraz vlastne po strelecké a F5 král E3 F6, to zahral ten čierny ako posledné, biely našiel výborný motív, išlo H6 a on v podstate aj tak toho slabého pešiaka, ktorý bol v tejto chvíli napadnutý, ako keby dáva, ale s tou ideou, že vlastne rozbíja celý ten posledný pešiakový kryt pred tým čiernym králom. No a išlo GX H6, tu z môjho teda ako takého laického pohľadu, ja by som to hneď zobral, čo aj počítaču sa ako keby viacej nejak pozdáva, ale asi je to iba nejaká technická nuansa. On zahral dáma na A6, kde teda ešte dáva možno trošku šancu a zase mohol skúsiť to dáma na E6, že pokúsiť sa o výmenu tých dám a hrá to už na to, že naozaj tí strelci keby zostali, tak má väčšiu šancu ako keby to udržať, ale on zahral strelec na E6, no a prišiel dáma D6 a tu už naozaj ten biely zatiahol tie úzdy a nepustil toho čierneho k ničomu. A pozrite, ako strašne ho obohral vlastne po tých čiernych poliach, kde ten čierny vlastne nemá žiadnu kontrolu. Dáma kráľ H6, kráľ E7 a teraz vlastne už síce má aj tohto pešiaka, ale hlavne má pešiaka háčkového a pole H8, teda pole premeny má absolútne pod kontrolou a plus ešte vlastne s tou dámou vytláča toho čierneho kráľa, takže zrazu ten čierny je úplne bezbranný proti nejakému pohybu toho háčkového pešiaka. Ešte sa stalo dáma G5 šach uhol, H5 šach uhol, ešte tu trošku ako keby takto manevrovali, ale vidíte, že ten pešiak je úplne rozbehnutý a on v podstate nemá ako silu ho zastaviť. A keby teda, ja neviem, sa tu dostal nejak to dámo, tak v podstate tomu čiernemu kráľovi pomaly ešte hrozia maty, pretože ten strelec s tou dámou tu vedia spraviť matové hrozby a na druhú stranu ten strelec na D5 opäť vidíme to, že vlastne tí vlastní pešiaci ho úplne obmedzujú v nejakom pohybe, v nejakej slobode. A to je presne to, že
Preto aj ten biely počas tej strednej hry vlastne tých pešiakov tam nechal, aby vlastne bránili tomu vlastnému strelcovi v pohybe. Takže on obetoval pešiaka aj ten šach len preto, aby teda získal možno ešte nejakú protihru. Zobral šach, uhol, strelec na e4 i konečne ten strelec vyzerá nejak ako keby k svetu. Už aj tá dáma tu má nejaké šachy, to nazvíme. Ale ten pešiak háčkový je strašne ďaleko a plus sú tu ešte ako keby šachy od tej dámy. Takže toto si už ten biely naozaj, že postrážil, aby nedostal mat a zároveň aby potiahol toho pešiaka do dámy. Prišli nejaké ešte šachy, H7. No a v tejto chvíli v podstate ten čierny je bezbranný proti tomu, aby si ten si ten biely vlastne postavil dámu, ešte teda dal dáma H1, dáma D2, šach, ale nemá kde ako keby toho kráľa bieleho už ohroziť, prišlo ešte SB7, dáma na C4, no a v tejto chvíli sa ten čierny vzdáva. Ťažko túto partiu nejak hodnotiť, akože verím tomu, že Lukáš bol doslova že spotený a takáto prehra samozrejme zamrzí, ale treba oceniť vlastne toho bieleho, že veľmi peknú techniku ukázal a vlastne opäť dokázal a vyvrátil to všeobecné tvrdenie, že opační strelci sú automaticky remíza. Inak veľmi peknú partiu na tému opačných strelcov a kde boli miesto dám veže odohral, myslím, že včera indický veľmajster. Pozrite si tú partiu, kde mu super vlastne ponúkal aj remízu. On ju odmietol, napriek tomu, že zápas bol už dávno pre Indiu vyhratý a neskutočne akože z ničoho vyžmýkal vodu. Doslova mi to pripadalo takéto magnusovské a musím povedať, že India v tejto chvíli, čo som pozeral aj ich partie, aj presvedčivé výkony, aj to, ako vlastne nastupujú, keď si pozriete tie videá, jak tam oni sedia, alebo proste to berú vážne, akože India je podľa mňa 100% musí túto olympiádu vyhrať. Osobne im fakt aj fandím a už len to, že Gukeš po 5 kolách mal 5 z 5 na prvej šachovnici, hovorí za všetko, proste sú to úplne, že borci myslia to absolútne seriózne, vážne a idú si za tým víťazstvom doslova, že ani s jedným polbodom sa neuspokoja, hrajú o každý celý bod a to je naozaj, to robí ten rozdiel medzi top veľmajstrami a šampiónmi. Takže za mňa tip India, napíšte mi do komentu, kto je pre vás nejakým favoritom. No a držím našim palce do ďalšieho kola, verím, že bude úspešnejšie ako toto posledné. Majte sa pekne, čauky mňauky, zdraví vás Myši.